Viete, pán Hojsi, keď vaše deti, neprajem vám to, ale keď vaše deti bude naháňať niekde divoký medveď, tak verte tomu, že znečistenie ovzdušia vás v tom okamihu trápiť nebude. A ja nechápem ani zmyslu tejto debaty, pán moderátor, pretože, a teraz to nemyslím zlom, ale v princípe, čo sa má čo Slovenská republika ako suverénny štát pýtať nejakého Bruselu, či si máme manažovať medveďa, či je premnožený alebo nie je premnožený. Veď to je z princípu vecou subsidiarity. Snáď nebudeme my chodiť do Bruselu sa pýtať, či tam toho medveďa v Liptovskom Mikuláši môžeme alebo nemôžeme odstreliť, keď ohrozuje ľudí no, na sídlisku. Medveď nepozná princípu, hranice rovnako ako vtáky a takisto vie prejsť aj rôzne hranice, či, veď, čo sa týka poradu, najmä do Polska, takže Mikuláši, to sa treba nebudeme sa dohodnúť. Pýtať túto Bruseli. Na druhej strane, áno, medveď je problém, veď medvede behajú po uliciach, dokonca už aj po mestách, po sídliskách. Ale asi skôr konkrétny medveď je problém. Nemôžeme hovoriť, že všetky medvede sú problém. Ale viaceré medvede. To správne množné číslo je v poriadku. Takisto neprejde deň, kedy by nebol momentálne v tomto jarnom období dokumentovaný nejaký útok alebo nejaká tragédia. Takže treba to riešiť. A toto je jedna z výčitek, ktorú ja vyčítam, ale myslím v konštruktívnom slova zmysle teraz, nie takom tom hejterskom, súčasnej vládnej koalície, najmä strane SNS a pánovi Huliakovi, že to riešenie malo prísť dávno. Oni vedeli, že na jar príde tento problém a malo sa to riešiť. Teraz tie riešenia ústavným zákonom alebo strieľať medvede v mestách, ako to bolo navrhované, to sú už také extrémne riešenia, povedal by som. Radšej sa pridržajme riešení, ktoré sú preventívne, či už to je, dajme tomu, to diskutované 500-metrové ochranné pásmo okolo intravilánov alebo okolo obcí, kde by mali byť tí obyvatelia chránení pred medveďmi, ktorí stratili plachosť.